Konečne po roku sa mi podarilo namontovať a dokončiť bránu. Na schvál som si bral ten drahší pohon, ten taký stojací, a nájsť 400 kvôli tomu, aby mi ostalo viac miesta. Keďže tu mám malý prechod. Niektorí mi povedali, že sa im to moc nepáči, že brána je montovaná zvonku. Servus. Ale u mňa bol problém ten, že ja tuto mám takto stupáčik do vrchu kvôli vode, tak som dosť vyššie oproti ceste. No a ešte som si tu namontoval takú vychytávku, vypínač alebo prepínač na to, aby som dokázal otvoriť bránu bez ovládača, keďže väčšinou ovládač bude v aute, v jednom alebo v druhom. Je tam teraz zapnuté automatické zatváranie po 30 sekundách. Samozrejme fotobunky fungujú. Keď niečo vôjde do priestoru, tak sa hneď otvoria. Akurát som sa musel pohrať s hrebeňom, keďže toto bola sada, ktorú som si objednával cez internet ako komplet, ale hrebene boli otočené smerom do vrchu, takže by som musel dvihnúť motor asi ešte o 6-7 cm vyššie, ako je teraz podbetonovaný. No, tak toto vlastne prišlo originál s motorom. Ako celkovo to bol motor, fotobunky, bol tam ten majak v cene, motor, fotobunky, majak, 4 metre hrebeňa a ešte vlastne dvakrát ovládač, aj ten príjimač, ktorý je napiknutý vo vnútri. No a to je vlastne ten problém, že keby som to chcel montovať, tak pozrite, o koľko by som ešte musel dvihnúť. To znamená, tam je ešte tých 5-6 cm by muselo byť podbetonované pod motorom. Takže som objednával ďalšia, ale hrebeň je otočený, tým pádom to bolo podbetonované iba 3 cm. Takže tak, super. No ale moja hlúposť, myslel som si, že to bude dobré, ale bolo to zlé, takže som musel ešte za 45 € dokúpiť tieto hrebene nové. No a ten vypínač povel otvoriť, jemu tam stačí vlastne signál, že brána sa otvára. Keď nechcem povel zatvoriť, brána sa zatvára. Takže za mňa super. Že aj bez ovládaču. Čo sa mi ešte páči, je, že sú rôzne veci, ktoré si tam dokážete nastaviť. Napríklad, že s týmto prvým tlačítkom sa otvorí celá, potom je tam automat, takže po 30 sekundách sa zavrie naspäť. Ale s týmto druhým sa otvorí iba na prechod. Takže vám zastane asi niekde tu, aby ste dokázali v pohode prejsť. To je super. Či už s bicyklom, alebo s nejakým fúričkom, v pohode. Samozrejme automaticky po 30 sekundách sa zavrie. Dobre, ešte som vám chcel ukázať, ako to vlastne vyzeralo znútra. Tu je rozbratý vypínač a tu je riadiaca jednotka. Takže si to takto pauznem, aby bolo niečo vidno. Dobre, takže tu je názov NICE SLH 400. Tu máme vlastne kábel k blesku, alebo lepšie povedané k majáku. Toto je vlastne prázdna koncovka, pretože na kryte je svetlo. Svetlo, ktoré tiež svieti pri otváraní. Takže veľmi praktické na noc. Bluebus, tu je vlastne komunikácia, tu sú fotobunky,
stopka je prázdna, SBS je prázdne a tu máme vlastne open a close. To sú vlastne droty priamo od vypínača, ktorý dáva povely. To by bol vrch. To by bol vrch. Teraz by som ešte... Teraz by som ešte, keď to nejak pekne bolo vidno spredu, aby sme si ukázali nejaké... OK, tak tu je radiaca jednotka model NK-A3. Tu máme vlastne ten príjimač napichnutý. Tu je anténa. A tu je taký prepínač, s ktorým si nastavujete, na ktorej strane je namontovaný motor. Vľavo alebo vpravo. To sa musí ešte pred spustením nastaviť. Plus tu sú vlastne koncáky. Toto je, keď to ja mám takto na ľavej strane namontované, tak toto je vlastne pravá strana, že je zavretý. To sa nastavuje. A toto je vlastne doraz alebo koniec. Takže toto sa... to som ešte nenastavoval, ale treba dávať pozor, pretože ja som to omylom preťahol, neuvedomil som si, že treba na to dávať pozor. Takže pri montáži hrebenia som stále namontoval ten polmetrový kus a stále som skúšal, či dobre jazdí po ozubení. No, takže tu máme tie koncáky, tu je anténa, tu je príjimač a tu je pekne vidno, ako svieti tá L1, to znamená, ja mám zapnuté automatické zatváranie, ktoré mám nastavené na 30 sekúnd, tam sa dá nastaviť aj lepší interval. No a tie prvé spustenia, to je tých videí veľa. Ale prvé spustenie je také, že sa vlastne drží open a stop. On si tam vlastne načíta fotobunky a rôzne veci, keď sa pridajú. Aj po ďalšom pridaní nejakého komponentu sa stále stlača ten open a stop. No a keď si načíta všetky komponenty, tak potom ide druhé nastavenie a to je nastavenie tej brány. To znamená, keď sa stlačí stop a close naraz, tak brána sa otvorí a zatvorí. A ideálne je mať tú bránu trošku pootvorenú. Ona si proste urobí pohyb vľavo, vpravo a pokiaľ máte dobré koncáky, tak si to potom už len doladíte. Doladíte takým spôsobom, že vlastne stlačíte open, ona sa otvorí, doladíte si koncák a stlačíte close a doladíte si koncák na close. Takže toto som chcel iba, aby bolo v tom ešte videu. No a takto tam vyzeralo znútra.